Cari fratelli vescovi, cari sacerdoti, drahí bratia biskupi, drahí kňazi, reholničky, reholníci a seminaristi, milí katecheti, bratia a sestry, dobrý deň. Vi saluto con gioia e ringrazio monsignor Stanislavo. Srdečne vás pozdravujem a ďakujem monsignorovi Stanislavovi Zvolenskému za jeho slova. Grazie per l'invito a sentirmi a casa. Ďakujem za pozvanie, aby som sa cítil ako doma. Prichádzam k vám ako váš brat a preto sa cítim ako jeden z vás. Som tu, aby som s vami zdieľal vašu cestu, vaše otázky, ako váš biskup, pápež. Aby som s vami zdieľal vaše otázky, očakávania a nádeje tejto krajiny, tejto cirkvi a tejto krajiny. Vengo di dirle alla signora presidenta. Che Slovacchia è una poesia. Slova svätého otca, pani prezidentka, že Slovensko je ako jedna báseň, tak to je veľká pocta. Condividere era lo stile della prima comunità cristiana. Erano assidui e concordi, camminavano insieme. A to bol štýl prvej kresťanskej komunity. Jednomyselne zotrvávali na modlitbách, možno sa aj trochu hádali sem tam, ale kráčali spoločne. To je prvá vec, ktorú potrebujeme. Cirkev, ktorá kráča spolu a prechádza cestami života s horiacimi faklami Evanjelia. Cirkev nie je pevnosť, potentátom či hradom, ktorý hľadí z hora na svet s odstupom a vystačí si sám. Tu v Bratislave hrad už máte a je krásny. Cirkev je spoločenstvo, ktoré túži pritiahnuť ku Kristovi cez radosť Evanjelia. Je kvasom, z ktorého sa vytvára kráľovstvo lásky a pokoja vo vymiesenom ceste sveta. Prosím vás, nepodľahnime pokušeniu okázalej nádhery a svetskej veľkoleposti. Cirkev má byť pokorná ako Ježiš, ktorý sa zriekol všetkého a stal sa chudobným, aby nás obohatil. Prišiel, aby prebýval medzi nami a vyliečil naše zranené človečenstvo. Ecco, è bella una chiesa umile. Aká krásna je pokorná cirkev, ktorá sa neoddeľuje od sveta a nepozerá na život s odstupom, ale žije v jeho vnútri. Žiť vo vnútri, nezabudnime na to, zdieľať, kráčať spoločne, prijať žiadosti a očakávanie ľudí. Toto nám pomáha oslobodiť sa od zameranosti na seba samých. Centrom cirkvi nie je cirkev. Keď cirkev hľadí na seba samu, skončí zhrbená. Centrom cirkvi teda nie je samotná cirkev. Zanechajme prílišné starosti o seba, o naše štruktúry, či o to, ako sa spoločnosť na nás pozerá. To nás napokon privedie k akejsi teológii maľovania sa.
Ponorme sa radšej do skutočného života ľudí a klaďme si túto otázku, aké sú potreby a duchovné očakávania nášho ľudu. Čo očakávame od cirkvi? Zdá sa mi dôležité snažiť sa odpovedať na tieto otázky a prichádzajú na um tri slova. Prvé je sloboda. Bez slobody nie je pravej ľudskosti, pretože ľudská bytosť bola stvorená na to, aby bola slobodná. Dramatické obdobia dejín vašej krajiny sú veľkým ponaučením. Keď sloboda bola zranená, zneúctená, zabitá, ľudstvo bolo zdegradované a zniesli sa na ňo búrky násilia, nátlaku a odňatia práv. Sloboda však nie je automatickým výdobytkom, ktorý sa nemení a zostáva raz a navždy. Sloboda je vždy cestou. Niekedy ťažkou, ktorú treba neustále obnovovať. Na to, aby sme mali skutočnú slobodu, nestačí, aby sme boli slobodní na vonkajšej rovine alebo v spoločenských štruktúrach. Sloboda nás priamo volá k zodpovednosti za svoje rozhodnutia, k rozlišovaniu, k tomu, aby sme rozvíjali životné procesy. A to je namáhavé a máme z toho aj strach. Niekedy je jednoduchšie nenechať sa provokovať konkrétnymi situáciami a kráčať ďalej tak, že opakujeme minulosť bez srdca, bez rizika voľby. Radšej sa vliecť životom a robiť to, o čom druhý rozhodujú za nás, možno dáv alebo verejná mienka, alebo veci, ktoré nám plynú z médií. Tak to nefunguje. Dnes robíme veľa vecí, o ktorých rozhodujú médiá. A strácame slobodu. Pripomíme si dejiny izraelského národa. Trpeli za tyranskej vlády faraóna. Boli otrokmi. Potom ich pán vyslobodil. Ale na to, aby dosiahli skutočnú slobodu, nielen od nepriateľov, museli prejsť púšťou, teda namáhavou cestou. A začali premýšľať, neviem, či nám nebolo lepšie predtým. Mali sme aspoň cibulu, mali sme čo jesť, mali sme chlieb. Teda toto veľké pokušenie, radšej trochu cibule, než námaha a riziko súvisiace so slobodou. To je pokušenie. Včera, keď som sa prihovoril k ekumenickej skupine, som citoval Dostojevského a hovoril som o tom veľkom inkvizitorovi. Cristo torna in terra nascosto. Ktorý l'inquisitore le rimprovera. Vytýka Kristovi, že dal ľuďom slobodu. Un po de pane, qualcosina basta. Stačí trošku chleba, niečo k tomu. To stačí, trošku chleba, niečo k tomu. Vždy je tu toto pokušenie uspokojiť sa. Trošku cibule a trošku chleba. Pretože námaha je rizikom slobody. Nechám na vaše uváženie tieto slova. Niekedy nás táto predstava ohrozuje v cirkvi. Radšej mať všetko vopred, stanovené zákony, ktoré treba dodržať, bezpečnosť a uniformnosť, než byť zodpovední kresťania a dospelí ľudia, ktorí myslia, kladú si otázky vo svojom svedomí a vedia aj spochybniť svoje predstavy. Všetko zorganizované,
celá kazuistika, všetko. V duchovnom a cirkevnom živote máme pokušenie hľadať falošný pokoj, ktorý nám zaručuje bezproblémový stav namiesto evanjeliového ohňa, ktorý nás znepokojuje a premenia nás. Bezpečná egyptská cibuľa je pohodlnejšia ako neznáme púšte. Avšak cirkvi, ktorá nedáva priestor dobrodružstvu, slobody aj v duchovnom živote, hrozí to, že sa stane rigidnou a zatvorenou. Niektorí sú na to snáď zvyknutí, ale mnohých iných, najmä mladšiu generáciu, neláka ponuka viery bez vnútornej slobody v rámci cirkvi, kde majú všetci rovnako myslieť a slepo poslúchať. Moji drahí, nebojte sa formovať ľudí tak, aby mali zrelý a slobodný vzťah k Bohu. Je dôležitý tento vzťah k Bohu. Budeme mať možno pocit, že nemáme všetko pod kontrolou a že strácame silu a autoritu, ale Kristova cirkev nechce ovládať svedomie a obsadiť miesta. Chce byť fontánou nádeje v živote ľudí. Je to výzva, je to určité riziko. Hovorím to najmä pastierom. Vy slúžite v krajine, kde sa mnohé veci rýchlo zmenili a kde sa spustili rôzne demokratické procesy. Ale sloboda je ešte stále krehká, predovšetkým v srdci a v mysliach ľudí. Preto vás povzbudzujem, aby ste ich formovali k slobode od rigidnej religiozity. Aby rástli v slobode. Nik sa nesmie cítiť utlačaný, ale každý nech má možnosť objaviť slobodu evanjelia a postupne vstúpiť do vzťahu s Bohom. A to s dôverou človeka, ktorý vie, že pred ním si môžeme niesť svoj príbeh a svoje rany bez strachu a bez pretvárok. Bez starosti o to, aby sme museli obhájiť svoj obraz. Povedzme si o tom, som hriešnik, nielen sa byť v prste a potom v slobode. L'annuncio del Vangelo sia liberante, mai opprimente. Nech je evanjeliová zvesť oslobodzujúca a nikdy neutláčajúca. A nech je cirkev znakom slobody a prijatia. Poviem vám teraz niečo, čo sa stalo pred nejakým časom. List jedného biskupa, ktorý hovoril o jednom nunciovi. A hovorí, my sme boli 400 rokov pod Turkami, veľmi sme trpeli. Potom 40 rokov pod nadvládou komunizmu, zase sme trpeli. Ale 7 rokov s týmto nunciom, to bolo ešte horšie roky, ako tie predošlo. Niekedy sa pýtam, koľko ľudí možno hovorí to isté o biskupovi, ktorého má, alebo o farárovi, ktorého má. Bez slobody a bez tohto odcovstva, odcovského prístupu to nepôjde. Druhé slovo teraz. Prvé slovo bola sloboda, druhé slovo tvorivosť. Ste deťmi veľkej tradície. Vaša náboženská skúsenosť má pôvod v kázaní a v službe žiarivých osobností svätých Cyrila Metoda. Oni nás učia, že evangelizácia nie je nikdy jednoduchým opakovaním minulosti.
Radosťou Evanjelia je vždy Kristus, ale cesty, ktorými sa táto radosná zväzť šíri časom a dejinami, sú rozdielne. Cyril a Metod kráčali spolu po týchto končinách európskeho kontinentu a zapálení túžbou po ohlasovaní Evanjelia vymysleli nové písmo, aby mohli preložiť Bibliu, liturgické texty a kresťanskú náuku. Tak sa oni stali apoštolmi inkulturácie viery tu u vás. Vymysleli nové jazyky na šírenie Evanjelia, boli tvoriví v pretlmočení kresťanského posolstva. Boli tak blízko tamojších národov, že sa naučili rozprávať ich jazykom a asimilovať ich kultúru. Nepotrebuje to isté aj dnešné Slovensko? Otázka. Nie je snáď toto najurgentnejšou úlohou cirkvi pri dnešných európskych národoch vymyslieť nové v úvodzovkách písma, aby zvestovala vieru? V pozadí máme bohatú kresťanskú tradíciu. V mysli mnohých ľudí je žiaľ táto tradícia dnes iba spomienkou na minulosť, ktorá už nehovorí a neposkytuje orientáciu pri životných rozhodnutiach. Z očí v oči strate zmyslu pre Boha a radosti viery nepomôžu náreky. Neosoží nám sťažovať sa, zabarikádovať sa v pevnosti obraného katolicizmu, súdiť a obviňovať svet. Potrebujeme tvorivosť Evanjelia. Ale dajme pozor, že Evanjelium je otvorené, nebolo nikdy zatvorené do nejakých schém. Spomeňme si na tých mužov, ktorí chceli priniesť ochrnutého človeka až k Ježišovi, ale nebolo miesta ani pred dvermi. Odkryli strechu a otvorom spustili lôžko, na ktorom ležal ochrnutý. Boli tvoriví. Mali ťažkosť, ale urobili toto, boli tvoriví. Aj z očí v oči generácii, ktorá stratila zmysel viery, nerozumie nám, alebo zredukovala vieru na nejakú zvyklosť alebo na nejakú kultúru, ktorá je viac menej priateľná, tak snažme sa otvoriť nejaký priestor. Buďme kreatívni, buďme tvoriví. Teda sloboda a kreativita. Také krásne, keď vieme nájsť nové cesty, nové spôsoby, jazyky na zvestovanie Evanjelia. A my môžeme pomôcť ľudskou kreativitou. Každý z nás má túto možnosť. Ale tým najväčším kreatívcom je Duch Svätý. On nás pohýňa k tejto kreativite, k tejto tvorivosti. Podľa nášho, teda ak svojim kázaním a svojou pastoráciou už nedokážeme vojsť dnu bežnou cestou, snažme sa otvoriť iné priestory. Skúsme inými cestami. A tu do zatvorky dávam naše kázanie. Niekto mi hovorí, že v Evangelii Gaudium veľa hovorím o homiliách, o kázniach. Homilia, áno, nie je nejakou sviatosťou, ako hovorili protestanti, ale je to akoby svetenina, je v srdci Eucharistii homilia. A pomyslíme si na veriacich, ktorí niekedy musia počúvať homilie, ktoré trvajú 40, 50 minút o argumentoch, ktorí sa ich netýkajú, ktorým nerozumajú. Prosím vás, kňazi a biskupi, myslite na to, ako si dobre pripraviť homiliu, aby tam bol kontakt s ľuďmi. Aby tam bola inšpirácia z biblických textov, z liturgických textov. Kázaň obvykle
by nemá mať viac ako 10 minút. Pretože ľudia po určitom úseku alebo po pár minútach strácajú pozornosť. Iba, že by bola až tak veľmi zaujímavá. Ale môže byť 10-15 minút. Jeden profesor, ktorý ma učil homiletiku, hovoríval, že homilia musí mať takú určitú celistvosť. Má mať myšlienku, nejaký obraz a nejaký pocit, nejaký cit. Pretože ľudia musia mať nejakú myšlienku a niečo, čo ich zachytí v srdci. Takéto jednoduché je to ohlasovanie Evanjelia. A tak ohlasoval aj... Tak hlásal aj kázal Ježiš. Konkrétnymi vecami, ktoré ľudia chápali, ktorým rozumeli. Odpustím, jak som sa vrátil k tomuto, ale leželo mi to na srdci a je to dôležité. Mi permetto una malignità, eh? Dovolím si trošku ako zloby, ako ich si... Že začali tlieskať sestričky, ktoré sú obeťami týchto našich kázní mnohokrát. Cirillo e Metodio hanno aperto questa creatività nuova. Cirillo a Metod boli otvorení tejto novej tvorivosti, kreativite. Hovoria nám toto. Evanjelium nemôže rásť, pokiaľ nie je zakorenené v kultúre národa, to jest v jeho symboloch, otázkach, slovách a postojoch. Obaja bratia museli čeliť mnohým prekážkam a boli prenasledovaní, veď to viete. Boli obvinení z herezy, lebo sa opovážili prekladať jazyk viery. Toto je ideológia, ktorá sa rodí z pokúšania mať veci uniformné. Uniformita je ideológiou. Evangelizácia je však procesom inkulturácie, je úrodným semenom novosti, je novosťou ducha, ktorý všetko obnovuje. Il contadino semina, dice Gesù. Rolník seje, potom sa vráti a spí. Nejde sa pozrieť, či klíči semeno. Či... Je to Boh, ktorý dáva vzrast, ktorý dáva klíčiť. Nekontrolujme pri veľmi v smysle tohto, čo hovorím. Nechajme, nech život rastie. Treba, áno, zasievať a dávať pozor ako otcovie, ako rolník. Ale nepiple sa tam a nejde každý deň pozerať, ako rastie. Ak to by toto robil, tak by zabil tú rastlinku. Libertà, creatività, infine dialogo. Teda sloboda, kreativita a napokon dialog. Cirkev, ktorá formuje ľudí v zmysle vnútornej a zodpovednej slobody a ktorá vie byť tvorivá v ponáraní sa do dejín a kultúry, je tiež cirkvou, ktorá vie viesť dialog so svetom, s tými, ktorí vyznávajú Krista, hoci nie sú od nás, s tými, ktorí kráčajú namáhavou cestou duchovného hľadania a tiež s tými, ktorí neveria. Nie selektívna, nie iba pre nejakú skupinu ľudí, ale dialog je so všetkými, s veriacimi, neveriacimi. S veriacimi im pomáha ďalej na ceste svetosti, ale aj s tými vlážnymi, s tými, ktorí stratili kontakt. Cirkev je to cirkev, ktorá podľa príkladu Cyrila Metoda pevne spája východ a západ s ich rozličnými tradíciami, citlivosťou. Je to spoločenstvo, ktoré zvestovaním Evanjelia lásky vytvára spoločenstvo, priateľstvo, dialog medzi veriacimi,
medzi rôznymi vierovyznaniami a medzi národmi. Jednota, spoločenstvo a dialog sú vždy krehké. Najmä vtedy, keď máme za sebou bolestné dejiny, ktoré zanechali jazvy. Spomienky na zranenia môžu viesť k zatrpknutosti, k nedôvere, aj k opovrhnutiu a podnecujú nás, aby sme sa oddeľovali ohradami od tých, ktorí sú iní ako my. Rany však môžu byť aj prechodmi či otvormi, cez ktoré ako cez rany nášho Pána prechádza Božie milosrdenstvo a jeho milosť, ktorá mení životy a robí z nás šíriteľov pokoja a zmierenia. Viem, že máte pekné príslovie. Kto do teba kameňom, ty do ňoho chlebom. To nás inšpiruje. Je to veľmi a čisto evanjeliové. Je to Ježišova výzva, aby sme prerušili začarovaný a ničivý kruh násilia, aby sme nastavili druhé líce, aby sme sa nedali premôcť zlu, ale dobrom premahali zlo. Zaujal ma jedna udalosť zo života kardinála Korca. Tento jezuitský kardinál bol prenasledovaný režimom, bol väznený. Bol väznený a nútený tvrdo pracovať, až ochorel. Keď prišiel do Ríma pri príležitosti jubilea v roku 2000, išiel do katakomb. Zapálil sviečku za svojich prenasledovateľov a prosil pre nich o milosrdenstvo. Toto je evanjelium. Rastie to v živote a v dejinách skrze pokornú a trpezlivú lásku. Drahí moji a drahé moje, som vďačný Bohu za to, že som tu s vami. A ďakujem vám zo srdca za to, čo robíte, i za to, čím ste, aj za to, čo budete robiť, inšpirujúc sa aj týmto príhovorom. A ja teraz sejem semienko a uvidíme, či prinesie ovocie. Prajem vám, aby ste naďalej kráčali cestou evanjeliovej slobody v tvorivosti viery a v dialogu, ktorý vyviera z Božieho milosrdenstva. Boh nás stvoril ako bratov a sestry a volá nás k tomu, aby sme boli tvorcami pokoja a svornosti. Zo srdca vás všetkých žehnám a prosím vás, modlite sa za mňa. Ďakujem.